Takže čaute všetci, ja som tu s vami Galgan a vás vítam u nového videa a dneska to bude Minecraft svet, vytvoríme si svoj vlastný survival svet a budeme v ňom gambliť. Takže, idem nakopať drevo, tak, idem si ho skopať, celý tento strom. Tak som si teda skopal celý strom, aby som mal teda už nejaké vybavenie. Tak, strom už máme skopaný a teraz by som si ešte išiel asi pre nejakú potravu, tak, tuto máme ovcu, bum. Dobre, porazili sme ju, a tuto máme hneď vlnu, bum, tak, a máme tu aj prasa, tak, a ešte tieto dve ovce a budeme mať na posteľ, čo je super, bum, tak, a ideme ešte pre túto ovcu. A takto Galgan zabil ovcu. Tak máme zabitú ovcu a teraz ti budeme hľadať nejaké dobré miesto, kde budeme bývať. Takže, kde by sme si asi také dobré miesto mohli nájsť, ale najprv si musím urobiť najzákladnejšie vybavenie. Už znamená, že si urobím tak crafting table, tyčky, spavním si crafting table. Takže, zoberiem si tu tak, takýto drevený meč, drevený krompáč, cekerku, bam, dobre, už to mám. Skopeme crafting table. Tak, super. A teraz máme už základné vybavenie, tak by sme si to mohli rovno preniesť aj na kamenné nástroje. Takže idem hore, tak, tuto vyleziem. Rovno tu máme aj uhlie, super. Takže najprv si vyťažím tento kameň. Tak, pekne si ho vyťažím. A potom sa inak pustím do vyťažovania uhlia. Tak, dobre, to by nám malo stačiť. Tak, a ja si tuto použijem crafting table, bum, tak, a dám si tu tak, a tuto tak. Dobre, máme už stone pickaxe, a teraz ideme vykopať toto uhlie. Tak, kop, získame prvé XPčka, už sme na level 1 v XPčkách, super. Počkaj, ja si ešte zoberiem tento crafting table, tak, super. Zoberiem si ešte trochu kameňu, tak, a ešte trochu uhlia. A myslím si, že si môžeme teraz už ísť hľadať to konečne, to miesto, kde budeme prenocovať a kde budeme bývať. Dobre, takže ideme na to. Uhú. Tak som teda hľadal, po ceste som pozabíjal nejaké tie ovečky všakže a pokračoval ďalej v ceste. Všetci som si však všimol rozbitý portál, tak som k nemu išiel. Tak, už sme skoro pri Nether portáli, ktorý sme našli, teda jasné, že pri zničenom. A ináč, teraz, keď už sme pri ňom, tak skúste dať tlačítko lajku a odberu, pretože veľmi málo ľudí, ktorí sa pozerajú na tieto videá, nemá like a odber, je to veľmi smutné, takže ho prosím vás, dajte, je to úplne zdarma. Jeda, skoro som sa zabil. Dobre, je tu nejaká čestka s nejakým vybavením? Na nešťastie nie. Takže som sa sem asi trepal úplne zbytočne, len aby si to Galgan nezakríkol, pretože tu máme nejaké veci. Dobre, Flint and Steel, Golden Leggings, Fire Protection 2, dobre, zoberiem si tu všetko, Iron Nuggety, Super Flint, dobre. A môžeme ísť asi ďalej, teraz by sme už mohli hľadať ten úkryt. Našli sme portál a aj ovce sme pozabíjali. Takže čo ešte tak? Musíme nájsť ten úkryt. Ja by som si asi úkryt na začiatok postavil niekde tuto. Tuto je taký veľmi veľký priestor, takže sa asi môžeme začať do toho. Tak som teda začal stavať môj krásny hlinený domček. Tak som si teda nakopal nejakú tú hlinu a to dosť dlho trvalo. Takže som si nakopal hlinu, pozbieral ju a mohol som sa vydať preč. Tak, myslím, že už tu nejakú hlinu máme a teraz by sme sa mali pustiť do normálneho stavania. Takže poďme na stavanie, Tak som sa teda pustil do stavania, začal som najväčšími základmi a aby som si postavil dobrý domček. Tak som teda stával a dokončil som dom až niekedy vtedy, keď sa už schylovala noc a bolo čas ísť spať. Tak, myslím, že ten house je hotový.
Síce je to iba taký základný house, ale urobil som si tu diery, aby som potom mal okná. Ale zatiaľ si to takto trošku zabarikádujem, aby sem neprišli cez tie okná žiadny mobovia. Tak, kde si to zabarikádujem. Tak, hop, hop. Tak, zabarikádujem si to. A potom my sme teraz už mohli ísť spať. Už je noc, takže ja si rýchlo idem vykraftiť posteľ. Tak, počkaj. Tuto mám torčky, tie si pekne zoberiem. Tak, a už je spider na mom dome, tak toto je veľmi zlé. Dobre, takže ja si tu dám torčky a dám si tu oko... Tak radšej sa zakopem hlinou, aby sem nikto neprišiel. A teraz už iba budeme čakať, pretože nechcem ísť von v noci. Si nechcem ísť teraz von, hľadať tam crafting table, aj keď je odo mňa iba neďaleko, tam je. Ale vonku je spider a kopec s mobou sa už začína spawnovať. Takže ja asi zostanem doma a budem veru čakať. Tak potom sa uvidíme ráno. Tak som teda čakal a čakal, ustlal som si tu, ale bolo mi tu nepohodlne, tak som sa najedol a skúsil som ísť von. Ešte predtým som chvíľu čumel, kým som sa odvážil, takže a teraz sa končne môžem ísť odvážiť. Viete čo, galgania galganky? Ja som dostal nápad. Teraz vykopem... pekne toto drevo. Tak. A idem ihneď spať. Jejda. Jejda, to som sa zlakol. To som sa teda brutálne zlakol. OK, už nikdy viac. Nikdy už v živote. Nikdy ani za milión rokov. Už nebudem kopať drevo. Kokso, som sa jak zlakol. Dobre, okej, rýchlo si to vykopem. A i hneď idem si kraftiť tú postel. Počkať, ja nemám moc dreva. Počkať. Skúsim ešte toto drevo zobrať. Tak. Dobre. Prosím. Prosím, nech mi to bude vystačiť. Prosím. Pozriem sa. Počkať. Jeda. Už som sa zlakol, že ku mne ide pavúk. Ale našťastie... zabarikadujem sa. Jeda, ja počujem nado mnou pavúka. Ty koky, tak ja sa mega teraz bojím. Dobre, ten zvuk je fakt odporný toho pavúka. Dobre, bude mi to stačiť na posteľ? Na crafting table, nie. Rýchlo si musím... počkať. Ja asi viem, čo urobím. Teraz vylezem hore a dúfam, že tam hore nikto nebude. Dobre, takže hlinou vylezem. Hlinou sa vyštverám von a rozhliadnem sa. Dobre, vyštverám sa von. A pozriem sa, všade sú pavúci a zombíci a creepery. Počkať, kde je môj crafting table? Tam je môj crafting table. Dobre, musím si pripraviť môj stone sword. Teda môj... jeda pavúk. Pavúk, padaj. Heš. Dobre, idem na to. 3, 2, 1. Poď. Ideme. Púne. Rýchlo. Idem. No tak. Dobre. Ideme. Do mojho hausu. Rýchlo. Ideme. Lopatkou si vyhrabem vchod. No tak. Preč. Dobre. Pavúk tu. Našťastie. Odišiel pavúk. Dobre. Poď sem ešte raz, ťa uvidím. Dobre. OK. Zombík, ty sa ku mne nedostaneš. A teraz konečne môžeme ísť spať. Dobre, kde má ten crafting table? Tak.
Fiu, dobre, tuto mám crafting table. A teraz konečne môžeme ísť spať. Takže ja si vyrobím postel a teraz všetci konečne môžem ísť spať. Ja, o, ne, ne, u mňa blízko sú príšery, to nemyslíš vážne. Dobre, vyrobím si okno. Haló, ste tu niekde? Hej, príšery, ja vás zabijem, lalala, kde ste, kde ste, kde ste, kde ste? No tak, kde ste? Oj, miečky, tak toto vyzerá, že budeme musieť vydržať celú noc, ale mne sa nechce čakať. Kde sú tie príšery? Počkať. Viete čo? Skúsim proste klikať na posteľ a keď mi pôjde spať, tak to... Oh, jos! Ide mi konečne spať! Takže, dobrú noc všetci. Je ďalšie ráno. A teraz je to konečne oveľa lepšie ako vtedy. Všetky príšery uhoria a ja konečne môžem ísť von nadýchať sa čerstvého vzduchu. Počkaj. Hej, tam je pavúk! Tam je pavúk! Poď sem, pavúk! Poď sem! Poď sem, poď sem, poď sem! Ja toho pavúka zabijem. Poď sem, poď sem, poď sem! Dostali sme z ňou stringy. Super, takže teraz počkať. Pozriem sa do crafting table, že či si môžem vykraftiť môj krásny prut. Počkať, ne, tam som nechcel dať string. Dobre. Urobím si tieto tyčky. Tak. Gaga, nie, gaganky. Ja si môžem urobiť prut! Hneď v prvom diele v Minecrafte v Let's Playku mám prut, tak toto je neuveriteľné. Toto je neuveriteľné! Choď preč, zombík! Choď preč! Choď preč! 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 Dobre, vypadlo z neho zhnilé meso, to my však nechceme. OK, takže ja si idem teraz zarybárčiť a... Jejda, ja nechcem už hádzať tým prutom. A získali sme z toho pavúka aj Spider Eye, čo je mega super. Wow. Ešte keby sme našli nejakú potopenú loď alebo nejaký poklad, to by bolo ešte viac super. To je mega. Wow. Počka, tak ja ešte zabijem túto kravu mojím kamenným mečíkom. Boom! Super, vypadla z nej koža. Tak, a myslím si, že by sme teraz mohli uloviť teda jednu tú rybu. Takže ja pôjdem a ulovím tú rybu. Poďme, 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 poďme. Ideme loviť rybu. Tak, čakám, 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 čakám. A čo ulovím? Čo ulovím? Už to ide, už to ide, už idem loviť. A bum! Mám rybu. V tomto prvom diele sme ulovili jednu rybu. Ale aj tak je to dosť cool, že sme si hneď v prvom diele vykraftili tento krásny prut, čo je skvelé. Ale ja si myslím, že toto by bol koniec tohoto videa. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Určite dávajte like a odbery a vidíme sa u ďalšieho videa. A čus, čus. A pozor, ak nedáte like a odber, tak na môj veru vás zabije zombík. Takže čau všetci. Wee!